Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk, moje meno je Peter Akvica a toto video bude mať názov, že pozrite sa, ako to krásne rastie, už ste mohli mať zarobené. A ja vás chcem upozorniť, že neinvestujte na vrcholoch. Najskôr som rozmýšľal, že vám ukážem na určitých podielových fondoch, že ako v podstate, alebo teda, že čo vám je prezentované v tých bankách, alebo teda od tých finančných agentov, ktorí sprostredkovajú investície. Ale potom som si povedal, že bude rozumnejšie vám to vysvetliť na akciovom indexe S&P 500. A ja teda na celé toto video budem používať tento graf s tým, že budeme sa pozerať teda do minulosti. Na tomto prvom slajde alebo vo videu, ktoré teraz budete vidieť na obrazovke, ešte zvážim, že čo použijem, že fotky alebo či nahrám obrazovku. Budete vidieť alebo teda vidíte, ako sa vyvíjal S&P 500 do roku 2008, predtým ako prišla kríza, ako prišiel ten výrazný pád na tomto indexe. Naschvál vám to sem dávam po častiach, tak aby ste nevideli to, čo príde do budúcna, pretože v podstate vy, keď niečo nakupujete, alebo teda investujete peniaze, či už je to podielový fond ETF alebo akcia, tak vy vidíte v podstate len tú minulosť a to, čo príde, nevidíte, lebo to je tá budúcnosť. A potom, keď sa človek na to pozerá spätne, tak už sa to veľmi ľahko dá obkecávať, keď vieme, čo sa tam následne stalo. Ale ja vám toto dávam len ako názorný príklad, preto aby ste vedeli, že ako vlastne funguje tá psychológia tých predajcov a eventuálne ako funguje tá psychika toho kupujúceho. Lebo vo väčšine prípadov ten smrteľník, bežný človek, ktorý sedí v tej banke a ten poradca mu tam rozpráva, že práve do tohto podielového fondu by ste mohli zainvestovať, lebo pozrite sa, ako nám to tu už krásne niekoľko rokov rastie a že o koľko peňazí ste už prišli, lebo už som vám to ponúkal prednedávnom. Hej, alebo pred pár rokmi a vy ste to nechceli, tak pozrite sa, čo to za vtedy spravilo. Takže tu máte ten prvý slide, alebo teda tu vidíte ten S&P 500 do roku 2008, kedy to bolo práve na vrchole a teraz sa vžite do toho, že sedíte v nejakej banke a teraz človek vám ukazuje nejaký graf, ktorý je podobný tomuto S&P 500, či už je to podielový fond alebo ETF, to je nepodstatné. A teraz vám tam krásne ukazuje to, že ako to krásne už nejaký čas rastie a ako by ste na tom krásne mohli profitovať. A tu je práve tá vec, že vy, u vás začína pracovať tá psychika a vy keď vidíte ten graf a vidíte, ako to rastlo, tak vy vlastne už v sebe máte zafixované, že o koľko peňazí ste sa pripravili a že už včera bolo akože neskoro a v podstate chcete nastúpiť do toho vlaku. Akurát tým, že sa tomu väčšina ľudí nerozumie, tak oni nastupujú do toho vlaku práve vo väčšine prípadov na tých vrcholoch. Ani to by nevadilo, pokiaľ by poznali, ako to vlastne na tých trhoch funguje, pretože každý vrchol je raz prekonaný a je len otázka času, že kedy aj táto investícia sa stane tou dobrou investíciou, len to bude chcieť nejaký čas, ale teda otázka, že ako dlhý. A teraz sa poďme pozrieť ďalej na tom grafe S&P 500, čo sa stalo v tom roku 2008. A tu na tomto druhom slajde, alebo na tejto druhej časti toho videa, podľa toho, čo som sem dal, vidíte, ako to potom zletelo dole. Tu ale pri tomto páde, keď si pozriete hlavne ten úsek 11-12 mesiac 2008 a potom prvý mesiac 2009, tak tu už u tých ľudí, ktorí mali zainvestované, tá psychika hrala veľkú rolu v tom, že oni tam videli viac ako 55% prepad a teda videli o 55% menej peňazí ako do toho dali. A tu tá psychika spôsobuje vo väčšine prípadov u väčšiny investorov to, alebo teda u väčšiny bežných investorov to, že oni to nezvládnu a hovoria si, že asi príde o všetko, bude lepšie to vybrať a tak ďalej. A tu v tomto období, v tom 11. mesiaci 12. 2008, po prípade v tom prvom mesiaci roku 2009,
väčšina tých ľudí išla z tej investície preč a takýmto spôsobom si pripísala tú stratu. Namiesto toho, aby práve v tomto období ešte do toho napríklad dávali ďalšie peniaze a prikupovali, tak bude väčšina vlastne ľudí vďaka tej psychike a toho, čo sa vlastne deje, idú z tej investície preč a takto si vlastne pripisujú tie straty a takto vlastne prichádzajú o peniaze. V marci 2009 dosiahol ten index S&P 500 v podstate dno a následne prišlo k obratu a trvalo niekoľko rokov, čiže to už vidíte na tomto ďalšom slajde, kým sa cena vrátila na pôvodné historické maxima a toto v podstate sa udialo až v roku 2013 v mesiaci apríl. Čo môžete zase vidieť na obrazovke. Čiže tu krásne vidíte, že ten trh padal zhruba 1,5 roka a potom mu trvalo zhruba 4,5 roka, kým sa to dostalo na tie úrovne cenové, z ktorých to padlo. Čiže od jedného vrcholu naspäť k druhému vrcholu nám prešlo obdobie 6 rokov. Pokiaľ by to vlastne tí ľudia boli vydržali, tak za 6 rokov, keby svoje peniaze vyťahli, tak aspoň vyťahnú vlastne tie svoje vklady, ktoré tam dali. Čiže neboli by stratoví. No a pokiaľ sa pozrieme na ten graf ďalej a pozrieme sa, kde je S&P 500 dneska, tak vidíme, že v 4. mesiaci v roku 2013 sme teda mali cenu okolo 1500-1600 dolarov za S&P 500 a dneska máme cenu 4400 dolarov. To znamená, že ak by daný človek počkal, tak dneska by mal celkom zaujímavé zhodnotenie bez ohľadu na to, teda, že keby sme si to aj vypriemerovali na rok, tak si myslím, že stále by to vychádzalo veľmi, veľmi slušne. Čo je ale dôležité, je, že ja vám to síce ukazujem na S&P 500, ale vy musíte myslieť na to, že tí predajcovia alebo kvázi tí poradcovia banky alebo finanční agenti, ktorí vám predávajú investície do podielových fondov, tak tieto podielové fondy sa nesprávajú úplne tak ako ten index S&P 500, pretože samozrejme z minulosti tu máme skúsenosť napríklad s fondom, ktorý sa volal že Vyšegrad a predávalo ho Nationale Nederlanden a tento vyšegradský fond tiež mal veľmi zaujímavé zhodnotenie, ale potom mal brutálny prepad a keď sa pozriete alebo keď si ho budete chcieť pozrieť dneska, tak zistíte, že ten fond už neexistuje a že sa s najväčšou pravdepodobnosťou zlúčil s nejakým iným fondom, čiže prešlo tam nejaké preskupenie a teda, čiže už dneska neviem, aký, ktorý ten fond, ktorý oni dneska majú v ponuke, je ten bývalý vyšegradský, alebo teda, ako to portfólio bolo teda urobené. Alebo takisto, keď sa ohliadne spätne, tak si pamätám napríklad určité VIO fondy s názvom, že Adriatic Balkan alebo Grécko-Cyperský fond a tak ďalej, ktoré práve v týchto rokoch 2008, 9, 10 tiež mali brutálny pokles, tam neviem, či to nebolo cez 70%. A samozrejme zase, keď by sme chceli tieto fondy nájsť, tak ich nenájdeme, pretože zase tam prišlo k nejakému zlúčeniu, preskupeniu a preformatovaniu toho daného fondu a dneska sa to už volá úplne inak, ak to vôbec existuje. Hej. Takže toto je veľmi, veľmi podstatné. V podstate o podielových fondoch som robil prednedávnom video a to video sa volalo nejako, že čo je to ten podielový fond a prečo by som do neho nikdy neinvestoval. Tuto máte na neho odkaz. A tu vás chcem upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec a to je tá, že bez ohľadu na to, že či ten fond generuje profit alebo ide do straty a tak ďalej, tak ten daný správca alebo teda ten portfolio manažer fondu alebo teda správca toho daného fondu na tom zarába bez ohľadu na to, že či vy prerábate alebo či vy zarábate. Takže toto treba mať vždy na pamäti. V podstate, že oni nie sú platení z toho, či vám vygenerujú profit, ale sú platení z poplatkov pravidelných mesačných a tým pádom je im úplne jedno, že či vy zarábate, prerábate alebo eventuálne hej, v úvodzovkách, ako sa ten fond vyvíja. Druhá vec,
ktorú som už v tomto videu tiež hovoril. Veľmi dôležitá je vaša psychika a vedieť sa včas a správne rozhodovať. To znamená, že buď musíte mať, keď investujete do takéhoto nejakého podielového fondu alebo ETF-ka, nastavené nejaké, že riziko straty, čiže poviem príklad, že keď si nastavím, že som ochotný prijať 25% stratu, tak treba, keď teda poklesne trhu 25%, ísť toho von a tie peniaze odtiaľ teda vybrať, čiže je dôležité sa držať tých zásad, alebo pokiaľ ste investovali správne, napríklad do niečoho ako je ETF SPY, čiže ktoré kopíruje S&P 500, tak tam netreba mať nastavenú stratégiu, poviem príklad, že keď to pôjde dole 25%, že pôjdem von, ale tam treba rátať s tým, že keď to pôjde dole, tak vydržím a vydržím v tom čo najdlhšie. Pri tých podielových fondoch, tak tam by som mal skôr nastavenú tú stratégiu, že ak to klesne pod určité percento, tak idem von a príjmem stratu. Pretože tam sa kľudne môže stať, že ten fond pôjde výrazne nižšie a druhá vec, že ten portfolio manažer môže byť tzv. Babrák a ten fond v podstate nemusí sa už nikdy z toho nejako extra pozviechať. Takže to je z mojej strany na toto video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak ho prosím zdieľajte alebo mu dajte palec hore. V prípade, že ešte nie ste odberateľom YouTube kanálu investičnyblog.sk, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom. A ak zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať upozornenia na všetky novopridané videá na tomto YouTube kanáli. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.